Medzinárodný umelecký projekt Biela noc sa tento rok bude konať aj napriek pandémii celých 17 dní. Návštevníkom ponúka netradičnú umeleckú prechádzku nočnou Bratislavou, plnú zážitkov a nových nemov, ktorá trvá od západu až do východu slnka. Hlavnou úlohou festivalu Biela noc, ktorý vznikol mimochodom v roku 2002 v Paríži, je priblížiť širokej verejnosti súčasné formy umenia, ako aj netradičné, nepoznané a významné miesta svetových metropol. Patria medzi ne aj Košice a Bratislava. No, máme takmer 60 projektov v rámci tohto ročníka. Tie diela sú teda rôzne v rámci širšieho centra. Máme už obľúbenú a tradičnú vodnú trasu popri Dunaji. Potom máme to centrum Bratislavy v rámci pešej zóny. Máme taktiež na meste Slobody rozhlas Národná banka, to je taká tretia zóna. Dielo Sky, ktoré bude prezentované v centrále banky pri Kuchajde, bolo vytvorené pred 8 rokmi v rámci verejnej súťaže. Počas festivalu bude prístupné širokej verejnosti v novej inštalácii. Je to vlastne 5 lupeňov z laminátu, ktoré sú perforované týmito otvormi, prstencami, v ktorých sú LED-iodové polia, natiahnutá je barisolová látka a ktoré sú vlastne svetelné. Vždycky menia svetlo a čo je veľmi pekné, že nevidno to len zvnútra, tí zamestnanci, ale vidíte to aj zvonku, lebo tým, že je priehľadná, fakt transparentná tá budova, takže večer, keď idete po ulici, tak vy vidíte sky, jak svieti, ako sa mení. Počas prechádzky nemusí divák postupovať podľa poradových čísel v programe. Biela noc je multižánrová a prináša diela pre rôznorodé publika, od náročného diváka až po deti. Tie deti to umenie vnímajú úplne krásne a častokrát oveľa jednoduchšie ako dospelí. Ja častokrát počujem, ako tie deti vysvetľujú, čo vidia svojim rodičom, ktorí nerozumejú, čo vidia, čiže je to akože veľmi milé. Ale samozrejme máme aj špeciálne inštalácie alebo veci pre deti. Máme napríklad svetelnú hojdačku pod Starým mostom, máme svetelného Šarkana, ktorý je vlastne v ten druhý víkend. Na balkóne historickej budovy Slovenského národného divadla bude prezentované dielo s názvom Urban Jungle. Je to také vlastne dielo, ktoré spája tak akože viac elementov dokopy. Je tam v podstate zastúpený zvuk, je tam zastúpené to vizuálno, ale je tam zastúpená aj taká hlavne tá myšlienka, lebo o tej myšlienke hlavne to dielo je. A tá myšlienka v podstate zachytáva tak viac elementov, že takým tým hlavným elementom je nejaká vlastne kríza, ktorá je klimatická a vlastne to globálne oteplovanie. A v neposlednom rade tam riešim trošku aj takú akože otázku aj takého nejakého duševného zdravia, také nejakej osobnej džungle, že ktorú má možno akože každý v nás. A tiež to vidíme, že máme takú tú rozpoltenú spoločnosť a sú také rôzne názory a trošku tým som chcel aj apelovať, že možno návrat k takej tej ľudskosti. Pri nákupnom centre na Dunajskom nábreží môže okolo idúci objaviť sériu cvičiacich figúr s názvom Under Pressure. Ja budem prezentovať takú sériu figurálnych objektov, ktoré v zásade akože pri tom prvom pohľade cvičia jogu. Bude tak akože veľmi, veľmi jednoduché na čítanie. A v tom druhom pláne si treba všimnúť hlavne ich hlavičky, ktoré sú tak akože tlakom stláčené takými popruhmi. A vlastne celé to dielo odkazuje na taký akože pracovný tlak a stres, ktorý vlastne si vynahrádzame športovými aktivitami. Festival Biela noc bude trvať od 17. septembra do 3. októbra a vzhľadom na pandemickú situáciu bude väčšina tohtoročných diel nainštalovaná v exteriéri. Niektoré diela bude možné vidieť non-stop počas celého festivalu, iné sú časové a budú prezentované len v konkrétny čas, deň alebo víkend. Tento rok sme vlastne dali prednosť lokálnym umelcom, čiže väčšina projektov je z našej domácej scény a ide úplne nové diela, ktoré sú vyprodukované pre náš festival, čiže budú mať svoju premiéru a zároveň máme troch hostí z Čiech a dvoch z Poľska, ale v podstate je to naozaj, ostáva to naozaj veľmi, veľmi lokálny program a som rada, že môžeme ukázať, že na Slovensku máme kvalitné súčasné umenie. Presný program Bielej noci sa dá nájsť na sociálnych sieťach alebo v mobilnej aplikácii.